Liptovský Hrádok sa stal historicky prvýkrát miestom konania zápasov v konskom pole na snehu. Druhý ročník turnaja pod názvom BMW X-Drive Polo on Snow 2013 sa uskutočnil počas 1. februárového víkendu. Hlavnými organizátormi boli Grand Castle, mesto Liptovský Hrádok, prvý bratislavský poloklub a BMW Slovakia. Konečne sa to podarilo, máme polo v Hrádku. A ja sa veľmi teším a práve preto sa teším, lebo je to 400 rokov potom, čo Magdalena Zaj konditit hos muros 1603, takže máme 2013 a máme takú správnu oslavu, správny dôvod na oslavu, polo, oslava hradu, vyhlásenie tohto námestia za námestie Magdaleny Zaj. A ja si trošku už vydýchnem, lebo kaštiel je dostávaný, ale idem do ďalšej fázy, veľkej, ťažkej, náročnej, ale asi najkrajšej a teším sa na rekonštrukciu gotického hradu. Naozaj by som bola veľmi šťastná, keby sa punc snobizmu a takéhoto niečoho negatívneho nejak odstránil z tejto nádhernej hry a keby to bola tradícia na budúce roky, lebo kone patria k tejto krajine. Celé turnaje sa zúčastňujú 4 tímy po 3 hráčoch, medzinárodne zložení. Máme tu hráčov z Južnej Afriky, z Francúzska, z Rakúska, z Maďarska, zo Slovenska a Švajčiarska. Ako ste spokojní s pripravenosťou mesta? Mesto nám poskytlo perfektnú súčinnosť. Naozaj som veľmi rád a ďakujem pánovi primátorovi Trägerovi, že bol skutočne tak osvietený a išiel s nami do toho a riskoval to, čo tu môže vzniknúť, ale zatiaľ sa všetko vyvíja výborne. Všetci ľudia dávajú pomocnú ruku k dielu, páči sa mi to nadšenie a naozaj tá atmosféra je perfektná. Podujatie začalo slávnostným sprievodom účinkujúcich a kultúrnym programom, v ktorom sa predstavili sokoliari z Bojníc, trubači zo Strednej odbornej školy Lesníckej, ľudová hudba Bystrianka, súbor Cindruška a tanečný klub Jessy Vavrišovo. Každý deň turnaja sa uskutočnili po 2 zápasy a tretí deň bol finálový. Na improvizovanej tlačovej besede nám pán Godáni predstavil aj koníky, ktoré sú základom pre tento druh športu. Počas sezóny majú tréning 2-krát denne, ten pozostáva z kondičnej prípravy, z drezúrnej prípravy, z hráčskej prípravy, čiže tam je toho viacej. Možno špecialita, tento koň má vyholenú hrívu, keď ste si všimli, nerad si nechá chytať uši, lebo tento je trošku má maniere, ale vyholená hríva je preto, aby nezavadzala počas hry, aby sa do nej nezaplietli oťaže a takisto vzadu chvost je zapletený. Za pomerne nepriaznivého počasia bolo zápolenie pre kone i hráčov veľmi náročné. Všeličo zo zákulisia tejto hry predstavil Martin Magal, ktorý sa už viac rokov venuje konskému pólu. Polo je zvláštne tým, že musíte koňa ovládať jednou rukou. To znamená, v jednej ruke máte 2 páre oťaží, ešte k tomu bičík a preto ten koň musí veľmi jasne vedieť, aký pokyn mu dávate, aký povel. Takže ovládame ho kombináciou váhy a oťaží. Najlepšie je, keď už ste s koníkom zžitý, tak on už v podstate vie interpretovať vaše pohyby v sedle ako keby automaticky a funguje takmer ako bicykel. Je to nejaká špeciálna rasa koní? Áno, je to tzv. Polo Argentino, čo sú koníky menšieho vzrastu, vyšľachtené v Argentíne ako kombinácia pastierského koňa a anglického plnokrvníka. Takže majú kombináciu najlepších vlastností. Sú veľmi rýchle, ohybné, ale zároveň sa neboja ostatných koní, majú stádovité správanie, takže sú ideálne na polo. Lepšie sú kobylky alebo žrebce? Žrebcov veľa nenájdete v pole, práve preto, že to je kontaktný šport a žrebce predsa len ako každý muž trošku v hlave to majú inak usporiadané. Kobylky sa rýchlejšie učia, sú také krotkejšie a aj poslušnejšie, ako vedia pobehnúť. Za čo sa pískajú fauly? Základné pravidlo v pole je pravidlo čiary. To znamená, hráč, ktorý zahrá loptu pred svojho koňa, vytvorí pomyslenú čiaru, ktorú protihráč nesmie prekrížiť, môže sa k nej priblížiť, môže druhého hráča z nej vytlačiť, ale nesmie ju prekrížiť. Čiže väčšina faulov je práve za porušenie tohto pravidla, keď dochádza k nebezpečnému prekríženiu tzv. Pomyslenej čiary. Záver jednotlivých hracích dní patril koncertom známych slovenských hudobníkov. Prvý večer zakončil Miro Jaroš a v druhý večer predstavili spoločný projekt Bystrík a Robopub.
Počas celého podujatia si mohli návštevníci vyskúšať jazdu na testovacom okruhu BMW X-Drive Arena. Hlavný sponzor podujatia tu aktívne prezentoval výnimočné jazdné a mechanické vlastnosti svojich vozidiel. Športový program bol spojený aj s bohatým kultúrnym aj jarmočným programom. Už neodmysliteľnou súčasťou podobných podujatí bola aj účasť Hornoliptovského kuruckého regimentu. Aké je spojenie medzi koňmi a kurucmi? Tak kuruci, keď bojovali pri bitke vo Vavrišove, tak jazda kurucká sa zúčastňovala práve tejto bitky. Máte aj nejakú osobnú skúsenosť s jazdou na koni? Áno, mám. Zhodou okolností vlastníme kobylku, Šegiu. A môžem povedať, že potvrdím arabské príslovie, že najkrajší pohľad na svet je z chrbta koňa. Viac sa vám páčili polohráči alebo polokone? Konské polo na snehu si u nás vychutnal aj známy moderátor Fanrádia Matej Cifra Sajfa, ktorý si popri moderovaní našiel čas aj na nás. Viete porovnať podmienky pre polo on snow, pre konské polo tu v Hrádku a na Štrbskom plese? Ja si myslím, že tu je to, nech sa neurazí Štrbské pleso, ale je to tu lepšie, páči sa mi tá plocha. Na Štrbskom plese myslím si, že by sme za takýchto okolností hrať nemohli, lebo je trošku teplejšie a myslím si, že by hrozilo, že sa to tam nejako roztopí, takže tu je to príjemné, toto je nejaká trávnatá plocha evidentne, ktorá je zasnežená, je upravená, mne sa to tu páči, tu na tento hrádok je veľmi pekný, takže super. Ja som sa rozprával tu s tým Juhoafričanom, ktorý hrá tu za jeden, presne, ktorý tu hrá za jeden tím a som si tak robil žart, že teda asi vidí sneh poprvýkrát alebo tak. A on hovoril, že nie, že videl sneh, ale že takých príjemných a ľudí usmiatých, ktorí sú proste normálny a pohostinný a neviem aký, že nestretol už veľmi dlho, takže sa veľmi dobre bavil a to ma tak zahrialo, že jasne nie sme len v hlavnom meste, kde máme 5-hviezdičkový hotel, ale sme normálne v regióne medzi normálnymi ľuďmi a že je to príjemné. A to je pre nás celkom dobrá vizitka. Je to pre vás fantastická vizitka a preto som veľmi rád a budem sa tešiť, ak takéto podujatie sa zorganizuje tu budúci rok, prípadne sa zorganizuje ďalšie niečo, že to proste začne existovať, lebo ľudia podľa mňa majú chuť víkendovať a víkendovať na Slovensku. V posledný deň, v nedeľu, počas finálových bojov, do Hrádku prišla aj dlho očakávaná návšteva spišských Rómov, ktorú k nám na 4 autobusoch priviezol poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Alojz Hlina. Záujem slovenských médií bol neuveriteľný. Tento váš výlet financoval pán Hlina. Neprivítali by ste radšej, aby vám každému zúčastnému dal nejaké peniaze, ktoré môžete doma využiť? Dnes, ako pán Hlina, to spolu sme to zorganizovali, že by to fakt ľudia videli. Ja mám taký dôraz očí, lebo oni nevidia nič v tej kolónii, len vidia také, čo vidia, len sú tam v kolónii a tá psychika im nedovolí, že niekde ísť, lebo oni sa boja to a to. A radšej teraz nech vidia fakt, že ozaj mali šancu pozrieť a nech ten ľudský, čo majú v srdci, nech vidia, že čo ako môžu dokázať aj oni. To nebola demonštrácia, títo ľudia sa prišli sem pozrieť, za normálne okolnosti by nemali prostriedky na to, aby sa sem prišli pozrieť. Hej, takže nech vidia a už je na zvážení každého, že či tento typ športu, ktorý podľa mňa nič zlom, ale nemá žiadne historické súvislosti s našim regiónom a s touto oblasťou, a v dnešnej dobe špeciálne, či je náležité sa takto nejakým spôsobom exhibovať. Celý turnaj vyhralo družstvo BMW, na druhom mieste skončilo družstvo Becherovky, tretia bola J&T banka. Domáci polo-tým Grand Castle, v ktorom hrala aj jediná žena, Klarina Pichler z Rakúska, skončil na 4. mieste. Ako sa vám páči konské polo? No, páči sa nám to, sme tu prvýkrát na takom podujatí a veľmi sa nám to páči. A odkiaľ ste prišli? My sme z Brezna, ale ináč ja pochádzam tu vedľa Liptovského Hrádku. Odkiaľ ste? Z Polsky. Z akého mesta? Z Płocka. Ako sa vám páči konské polo? Bardzo mi się podoba. Widzicie to poprvýkrát? Pierwszy raz widzimy właśnie. Nie widzieliśmy tego nigdy, dlatego przyjechaliśmy specjalnie. Je to fantastické, konie sú nádherné, zážitok nádherný. Odkiaľ ste pricestovali? Ja od Žiliny, ale stálo to za to. Aj keď je také zlé počasie, ale aj tak to stálo za to. Napriek nepriaznivému počasiu sa konské polo etablovalo v Liptovskom Hrádku a my sa tešíme na jeho ďalší ročník. Eva Zahradníková, televízia Liptovský Hrádok.